Túto súťaž vám na vaše obrazovky prináša Aquacity Poprad. Ak ste včera na súťažnú otázku, kde oslavoval colný úrad Prešov národný deň colníkov, odpovedali, že v Humennom, možno sme vyžrebovali práve vás. Šťastným výhercom ďalšej celodennej vstupenky do Aquacity Poprad sa v dnešnej súťaži stáva pán Vladimír Bugoš z Košíc. Gratulujeme. Ak ste pozorne sledovali dnešné vydanie našej spravodajskej relácie, určite viete, v ktorej obci sa nachádza tzv. Zabudnuté múzeum, ktoré je už 12 rokov zatvorené. Odpovede nám posielajte ako vždy mailom na súťaž@východ.tv alebo SMS-kou na číslo 0911 340 325. Najneskôr však do zajtrajšej 14. hodiny. Túto súťaž vám na vaše obrazovky prináša Aquacity Poprad.